Ak hovoríme o svätej Faustíne, tak hovoríme o Božom milosrdenstve, tak sa trošku dneska naň sústredíme, na Božie milosrdenstvo. Ono, viete, aj tie miery Božieho milosrdenstva sa môžu zväčšovať v našom živote do nekonečna. Neviem, kde je hranica, kde to už končí, že už stačí, že už mám dosť milosrdenstva. Som neobjavil takú hranicu a pri mi to niekde v nedohľadne. Ako ale sami môžeme do toho milosrdenstva dať alebo dávať viac? Viete, je to vždy spolupráca s tými duchovnými danosťami, ktoré ich nesú. A dostatočná spolupráca, tak jedno z tých vecí začne možno, ktoré dnešie to Božie milosrdenstvo, Ježišovo srdce. Není to v Ježišovom srdci byť. Ďalšia skutočnosť, ktorej Ježiš išiel ako milosrdný, bol Duch Svätý. Vieme, že to Božie milosrdenstvo sa na nás dáva aj skrze kríž. A taktiež Matka milosrdenstva, ktorá má veľa čo do toho povedať alebo dať, je Panna Mária. A viete, no obsiahnite tieto veci dostatočne, obsiahnite ich. Ak tieto veci neobsahujeme vôbec, tak sme strašne ďaleko od toho milosrdenstva. Viete, to ono není len o tom, že nám je dostatočne odpustené. To je prvá rovina. Už tu nedosahujeme. Ešte raz, už tu nedosahujeme. Rozumiete, že to je len prvá rovina toho. Viete, koľko je tých rovín? To je strašne veľa, koľko tých vrstiev milosrdenstva. Prvá je dostatočne nám je odpustené. To je prvá rovina. Je ďalšia rovina toho všetkého. Pojmo jednej rovine, ktorá je veľmi dobrá, ale ktorá si vyžaduje obrovskú hĺbku, obrovské chodenie s Pánom, vyžaduje si život s Pánom, vyžaduje si živú vieru a tak ďalej, to sú samozrejmosti aj tieto veci. Len hovorím pozor, nám ani dostatočne nie je odpustené, nehnevajte, že vám hovorím pravdu, hej. Ale to proste tak je, hej. Nie sme ani v tej rovine, hej. No a ďalšia rovina je, nehovorím, že hneď po tejto je rovina, ktorá si vyžaduje, a veľmi dobre to Ježiš povedal, že poslal nás ako baránkov medzi vlkov. Baránok nemá šancu medzi vlkmi, nemá, je to bez šance ako v tom svete, pretože ten svet nás zničí. Viete, jak ja chcem ísť do sveta, dávať to Božie milosrdenstvo, keď ja nie som ešte poriešený, to je naivné, hej. To dá, ale tie miery, hej, dobre, však veď, okej, choď. Ježiš, niekedy, dobre, však vedie, fajn, hej, dobre, ale ideme, že to je tak dostatočne v mojom živote, že mám to zrkadlo a som sa vyprostil aj skrze svoje pokánie, aj skrze to Božie milosrdenstvo, ktoré som obsiahol v všetkých rovinách, som nejako do toho zainteresoval. A teraz, ak mám ísť do toho sveta, tak to chce ďalšiu vec, ak mám ísť ako medzi veľkou. Totiž to není len niečo, čo má odpúšťa milosrdenstvo, ale milosrdenstvo je istý pancier, alebo istá ako keby, ja vám to neviem povedať, to popíšem, dobre? Ako keby ste sa obalili do neho. Nie? Že Božie milosrdenstvo ma prenikne, to je jedna vec, že ma prenikne a mi odpúšťa dostatočne, to nepôjde jednou spoveďou, to nepôjde ani jednou generálnou spoveďou. To musíme byť vyučení v Bohu, vo všetkých tých veciach. Tam človek nemôže odporať Duchu Svätému, tam musí ísť aj na kríž a tak ďalej. Tieto veci musia byť takto, aby nám bolo dostatočne odpustené. Preto rozumiete, to je cesta proste, hej, aby dostatočne. Ale potom je ďalšia rovina, kde sa človek obaluje do toho Božieho milosrdenstva. A presne, jak som obalený, viete, ono, človek je krehký, hej, my sme krehký a sme ešte aj hriešni. A my v tej hriešnosti máme niektoré miesta, ktoré sú slabé. A ktorých sme hrešili, alebo ktoré boli nejakým spôsobom ničené, alebo ktorých sme slabí, to môže byť zdravie, to môže byť psychika, to môže byť hriešnosť. A ja teraz, ak pôjdem do toho sveta medzi tých vlkov, tak akože mňa to hneď zabije. Mňa to zabije, to vás hneď zničí, to sa hneď pomstí, ste bez šance. Alebo vás to nejakým spôsobom zvedie, alebo ja neviem čo. A práve ten, ako keby ten obal toho Božieho milosrdenstva vás normálne chráni. Vás chráni tak, že proste ako keby to zlo, alebo to číhanie toho zla je takto od vás. Je to možno ďalej od vás, ono není na vás. Lebo viete, keď je hriech, tak hriech je proste v nás. On není vonkajšia vec, hej? Hriech sa v srdci vyvíja, hej? To je tým srdcovými pnutiami, či tým hnevom, či tou žiadostivosťou, ktorú v srdci prebúdzame.
hej, spolupracujeme s tým a to sa tu ako nejakým spôsobom, môže byť nejaký vonkajší popud, hej, čo ma do toho dostane, ale v srdci sa to rieši. Je to vonkajší pobud, ale nie je to vonkajšia vec, hriech. Hriech je vnútorná vec. A teraz, ako my pôjdeme do toho sveta, hej, plného tých vlkov, plných tých skutočností, ktoré sú neskutočné. Diabol je vychcány, to všetko vychcány. Nehovorím, že ľudia sú nevychcány, ľudia sú oproti diablovi hlupáci. Hej, sú hlúpi, hej, ľudia oproti diablovi. Diabol je inteligent, je geniálny. Hej, je inžinier, čo? Je doktor, hej, to je úplne vzdelanie jak inde. To je neskutočne múdra bytosť, to je neskutočne múdra bytosť. To vás prelstí hneď, my sme takí debili oproti nem, ale strašní. A my nedáme to, ako to je to, že posiela nás medzi baránko medzi vlkov. Toto tým Ježiš chce povedať. A teraz bez akistého panciera, ale on je to, Božie môže sa zase neprijde ako nepriestrelný pancier, mne to príde ako istý druh ochrany, ktorá proste robí to, že jednoducho nie, že nemá to na mňa vplyv. Že proste tí vlci sú, ale oni sa odrážajú, a oni sa neodrážajú odo mňa, ale oni sa odrážajú od Božieho milosrdenstva, ktorý tvorí nielen moje srdce, ale aj moje okolie. A ja chodím v tom milosrdenstve, ako v neskutočnom obleku, a proste nemá nado mnou moc ten vlk. Nemá, inak by mal moc. By sa to nedal. A prelstil. By pretlačil to srdce, hej, už keď idete do vecí, a naozaj idete bojovať za Boha, za Božie veci a idete sa obetovať a idete, aby sa duše obrátili, aby mali živú vieru. Choďte, hej, že keď sa snažíte, aby mali ľudia živú vieru, uvidíte, že sa vtedy deje, hej, že nie, aby mali vieru, aby chodili do kostla, aby si na príjmanie, aby mali živú vieru, aby sa obrátili, aby sa zasiahlo. Hej, choďte bojovať za tých ľudí, hej, a uvidíte, čo sa bude diať potom, hej, čo sa deje, aké sú tam proste, a aké sú tí vlci. Takže tam sa nedá ísť len tak, to sa nechodí len tak, hej, to sa chodí proste akože v nejakom takom proste šate Božieho milosrdenstva. A Božie milosrdenstvo je neskutočné v tom, že jednoducho nepretlačí, to proste nie sa odráža, od neho sa odráža, alebo sa to rozpúšťa, alebo neviem, všetky tie tendencie aj vonkajšie, ale oni sa stávajú vnútorné, lebo ten duchovný svet, on je vnútorný, hej, že preto to my vnútorne prežívame, lebo ten duchovný svet, on je vnútorný. On je ako keby okolo nás, ale aj tak zároveň vnútorný. Jakože ja neviem vysvetliť duchovný svet nejako materiálne, lebo je duchovný, ako mám vysvetliť materiálne. On sa materiálne vysvetliť nedá. Hej, ja neviem to Božie milosrdenstvo vysvetliť ako keby materiálne, lebo však to je duchovný svet, hej, to je duchovná skutočnosť, je duchovný nejaká línia, v ktorej chodím, ale ktorú si ja musím na seba aj dať. Hej, ja si ju dám, dávam si ju životným štýlom. Ako my sme vystavení svetu a žijeme svetsky, tak my Božie milosrdenstvo, bratia, sestri, nie. Ale no, nebudeme naivní. Čo si myslíme, že keď chodíme so svetom vo svete, to je iné. Ale keď chodíme so svetom, si myslíte, že máme ten šat. Kdeže? Máme šat sveta. To je šat sveta. To je nie vôbec, hej. Ešte keď sa budeme pohybovať na nejakých omilostených miestach, beriem, ale v bežnom svete, akože aniž nerobí. My nemáme to Božie milosrdenstvo na zemi. To tak nie je. To je práca. Bratia, to je práca. To je životný štýl. Ja už hovorím o veciach, kde už hovorí Ježiš, že žatva je veľká, robotníkov je málo. Ja už hovorím o tých robotníkov. Viete, jak som ja robotník, viete, tak ja sa musím na to ale aj vystrojiť. Ja už hovorím o tých robotníkov. Preto je to o robotníkoch, lebo aby mne bolo dostatočne odpustený, viete, koľko je to roboty na sebe samom. Viete, koľko to je? Jemineňku, koľko je to investície? Koľko to stojí, hej, aby by bolo dostatočne? A ten šat, viete, koľko je to roboty? Koľko je to investície, aby som mal ten šat? Viete, koľko je to, aby som bol ten robotník? Koľko do toho investujem? To je strašne veľa. Vsadiť musím do toho času, energie, seba, srdca, životného štýlu. To ja nehovorím o nejakom vbehnem do kostola, vybehnem nás. Ja nehovorím, hovorím o úplne rovinách, o ktorých hovorí Ježiš, keď hovorí o tých robotníkoch, lebo z toho sa to odvíja. Hej? Hovorím už o tých rovinách milosrdenstva, v ktorých ponúka pre robotníkov, preto, aby ľudia mali vieru, aby mali živú, nielen náboženskú. Hovorím o tom. A toto je drina, toto je neskutočná robotnícka. Na týmto sa nadre. Tuto je najviac démonov, zúrivých a pomstichtivých. Keď niekto bojujete, aby mal živú vieru, tam to jednoducho
vibruje najviac. Tamto kope, tam sa to mstí, tamto útočí, tamto desne. A tomu sa nedá odolať iba tak, ak ja jednoducho to milosrdenstvo mám už nie v sebe len, ale do ďalších vrstiev toho milosrdenstva idem, ak mám okolo seba. A jednoducho chodím v istom šate, síce ako baránok, nechodím ako vlk, ale ako baránok, chodím v tej jednoduchosti a pokore a poníženosti s tým jemným srdcom, s tým úprimným srdcom, s takýmto nastaveným. A on tí vlci by vás zožrali. Svet je falošný. Ľudia sú falošní. Nehnevajte sa na mňa, ľudia sú strašne falošní. Podľa mňa, ja neviem. Akože rozumiete, to je také, mi to príde strašne také, viete, také, že fakt také, že no. A démoni sú inteligentní. Si všimnite, strašne inteligentní. To sú profesori duchovného života. To sú profesori duchovného života, bratia. To sú profesori našej psychiky. To sú profesori nášho nastavenia. To sú profesori, nás majú lepšie zmáknutých ako my sami. Sú tu x viac rokov ako my a tak ďalej. Hej, sú skúsenejší, sú rozladenejší. Nemáme na nich ani ničím. Ani že ničím. A koľko sme existujeme, sme sprostí. Viete, keď sú oni tu tisícky rokov, alebo koľko, chápete tie skúsenosti. To je, ako sa môžeme porovnávať z nejakých pár rokov, čo sme tu s nimi, čo majú zmáknuté veci. Tisícky rokov. Chápete, že to je trošku o tom. Nie sú tisícky rokov. To sú tisícky rokov skúsenosti. Hej, to je proste tak, čo my chceme. Hej, ako čo my na to absolútne nemáme. My sme strašne naivní, keď si myslíme, že my na to, my sme strašne sprostí. My sme ich, žiaľ. My sme ich. My sme tak sprostí, že sme ich. Iba dostatočné pokanie nám ich vykolí. Nič iné nás nedostane od nich. Ale že nič iné. To je realita. A to je to, že o to milosrdenstvo sa bojuje, hej, že ono to je. Ono, ako ja nepochybujem o tom, že ono je dostatok milosrdenstva. To nikto nepochybuje. Ako Boh to dal, ale teraz ja by som toho ja mal už vôbec v tvojom srdci dostatočne. Tak to je neskutočný boj so sebou samým. Hej, aj s tým životným štýlom, životným nastavením a tak ďalej, s tými zbúrami, rebeliami, ako sa budeme búriť, ako budeme rebelovať, ako budeme proste pri tom všetkom vystrajať neskutočne, pokiaľ sa dostatočne neomilistíme. To je neskutočné. Žiaľ, väčšinou sa to deje až v očistci. Na to není čas na zemi. To sa deje väčšinou v očistci. Duše s týmto veľmi málo na zemi bojujú. Pár je tých robotníkov na zemi, pár. Že to je veľká robotníkov, je málo, Ježiš to sám povedal. Nie, ja hovorím, že je pár, to hovorí Ježiš. Robotníkov je málo. Čiže málo je tých, ktorí sa dostatočne nehajú omilostiť milosrdenstvom. Málo, veľmi málo je tých, ktorí majú ten šat. Je maličko. No lebo vedia, hovorím, že to je investícia neskutočná. Tak ako keď idete študovať vysokú školu a chcete to vyštudovať na dobré známky, tak do toho proste musíte investovať, musíte tým žiť. Tak to je presne toto isté. Ak to chcete mať, tak musíte to investovať a žiť, ako keby ste to proste išli vyštudovať. Ako by sa vám to stalo proste prioritou života. No, to musí byť priorita. Pokiaľ to není priorita, tak to není. To není. Ak vám je iné prioritné v srdci, tak to vedzte, že to nemáte. Hej, ak vám Boh není prioritne, tak vedzte, že vám nemáte dostatočne odpustené ešte zatiaľ. Ako vy to máte, že odpustené Bohom, ale vy to nemáte natiahnuté ešte do srdca. Ono to nie, že Boh vám neodpustil, to není v tom problém. Len naša spolupráca s tým je slabá. To není zo strany Boha. Viete, lebo to není tak, že Boh nám odpustí a teraz akože už to je. No, ono to je odpustené zo strany Boha, ale není to prijaté zo strany mňa. Lebo viera, čím ja príjem Božím milosrdenstvom? Vierou. Mám tu vieru na úrovni, že mi je dostatočne odpustené. Mám tu vieru už takú. Ono sa tým viera buduje. Hej, viera nám rastie aj tým, že nám je viac odpustené. Ak mi viac odpustené, mi rastie viera. Lebo ja si viac milosrdenstva to vieru viem do života dostať a mať. A tým poznaním, či je to už Duch Svätý, či už je to kríž, či je to Ježišovo srdce alebo Mária, tak to mi všetko pomáha, hej, aby tá viera rástla. Ale to je investícia, proste ja do toho investujem, viete, keď ľudia investujú do všeličoho možného, neviem, kde všade, tak akože ja nečakám od nich, že budú robotníci v Pánovej žatve. Ja nikoho nenútim, ani Pán nikoho nenútil. Ja len hovorím, ako to je. Ja len vysvetlím evanjelium. Ja len vysvetlím dnešné ťažké Božie slovo. Lebo keď Ježiš bude hovoriť o robotníkoch, no tak to sú už hĺbky. Viete, to už nie je len také, že aby ma to nie trošku nejako tak, akože, aby to so mnou trošku preletelo a tak trošku mám niečo aj s tým Bohom. A však som sa ráno pomodlil. A však idem na Vianoce na spoveď. A však chodím každú nedelu. A však sa raz do mesiaca. To není o tomto.
To sú také náboženské tyky. To sú náboženské... Ja neviem, že sú zlé. Ja hovorím, že Boh hovorí dnes o robotníkoch. Nehovorí o takýchto tykoch. A kto sa už nechá najať za Božieho robotníka? Bratia, sestry, ale to je medzi Bohom a každým z nami individuálne. To ja neviem, to ja neovládam. To ja neriadím, to sa ja rozhodujem len za seba. Či áno, alebo nie. Ja sa tu za nikoho iného nerozhodujem. Ja sa môžem tak rozhodnúť jedine za seba. Hej. Ja tak za seba môžem spolupracovať s tým milosrdenstvom, hej, aby človek mal tú vieru, že si ho proste natiahne do všetkých tých oblastí útrop svojho života, svojej minulosti, svojich nánosov, svojho dedičného, duchovného, zlého dedičstva a s tým všetkým, že bude pracovať so svojich vzorcov, že to nechá premeniť, že bude mať ochotu trpieť, aby sa tie vzorce premenili, čo je hrozné, že bude mať ochotu mať toho Ducha Svätého až do týchto rovín, aby to všetko dokázalo byť tak natiahnuté nádherne, hej, že bude proste v tom Ježišovom srdci nejako, ja neviem, zasvedcovať sa mu, bude tomu veriť, že bude s tou Máriou spolupracovať, jej sa bude dávať, hej, že bude hľadať možno tie miesta aj na svete, kde je to také požehnané alebo tak zasiahnuté tým touto Božou prítomnosťou, aby ešte viac to na seba natiahlo, bude do toho investovať, bude to investovať čas, peniaze, prostriedky a bude do toho ešte aj prioritne investovať. To je o tom. To sú tí robotníci. Toto sú robotníci. Toto je to. A to ešte stále nehovorím dosť. Hej? Že to... My niekde investujeme seba, my niekde investujeme to myslenie, že kde to teraz dám? Čo s týmto urobím? Čo, viete, to je to myslenie, hej, že kde my máme, na čo my myslíme. Pri všetkom, hej? Pri všetkom, na čo ja myslím. Ako sa ja rozhodujem, hej? Čo so mňou robí. Hej? My sa dostaneme ako ten svet nás premelie, tí vlci nás dobre premelia a popreháňajú. Nebuďme si istí, že tí vlci sa nás nedotknú. Ja len hovorím, ako sa najlepšie od nich ochrániť, tak aby to bolo čo najmenej bolestivé, aj ma čo najmenej zničili, aby čo najľahšie to bolo, tak proste potrebujem akúsi líniu, akúsi okruh Božieho milosrdenstva okolo seba, do ktorej sa potrebujem dostať. A tu už naozaj dostávam, no ono to už chce naozaj... Čo to chce? Ja neviem, čo to chce. No viem, ale o toho je veľa, čo to chce. A viem aj, čo to chce. Čo ja viem, tak aj spolupráciu s Máriou. Hej, tá Mária, akože ona je v tom dobrá, som zistil aj teraz v Medžugorí, že ona to, čo nesie, ona je matka milosrdenstva. A ako tá, ktorá je... Podľa môjho názoru, ale myslím si, že aj učenie cirkvi, nie som od neho mimo, je to, že Matka Božia je najväčším prejavom milosrdenstva. Ak je Matka Božia najväčším prejavom milosrdenstva, tak ho nesie, že ak sa dávam do jej šatu, tak jej šat tej Panny Márie mi už potom robí, samozrejme ona mi najprv chce odpustiť, alebo ona. Ona chce dosiahnuť, aby jej syn odpustil, ale potom už chce dávať ten šat. Preto Mária napríklad, hej. Preto bez Márie ísť do nejakých rovín milosrdenstva to asi nepôjde, ja si osobne myslím, napríklad, hej, bez nej, nepôjde to ani bez Ducha Svätého, nepôjde to ani bez kríža, nepôjde to ani bez Ježišovho srdca. Teraz hovorím, prečo to nepôjde bez Márie, hej, lebo som bol v Medžugorí, tak som trošku poznačený Máriou, v dobrom slova smysle poznačený. A príde mi to tak, že ona nesie to v sebe, ona nesie to okolo seba, a to není len tak, to je niekedy tak, mi to príde strašne také rozsiahle, hej, že ona nesie takú žiaru milosrdenstva, pretože je najkrajším dielom Božieho milosrdenstva. Najväčším dielom Božieho milosrdenstva je ona, lebo nepoškvrnená. A to je tak, nielen v jej srdci, však srdci je to neskutočné, čo má, ale čo ide z nej. Mi to príde také z nej. A nielen, že takto, ako som ukazoval, ale to je také rozsiahle. Hej? A keď sa zjavuje na tých miestach, ako je Medžugorje, tak ona tam príde a ona proste zasahuje to miesto neskutočným milosrdenstvom, pretože ona nepríde len ako človek, že teraz som v nejakej takejto línii, a ona keď príde, tak to tak ide tak strašne rozsiahlo. A preto to miesto je tak strašne zasiahnuté Božím milosrdenstvom skrze ňu. A toto ja hovorím, že aj my si to môžeme zobrať, no len my to nebudeme niesť ako ona, pretože sme poškodené počatia. Ale môžeme to niesť viac aj skrze ňu. Aj skrze to, že s ňou spolupracujeme a ona nám to dáva. A ono sa to rozšíruje nielen do môjho srdca, ale okolo mňa. Hej, okolo mňa. Ono to jej žiara robí, že ona pohlcuje tým milosrdenstvom, ako keby ten svet, alebo tam, kde príde.
ono je to pohltené. To, či tí ľudia už vedia do toho vstúpiť, alebo nevedia, je druhá vec. Ale to dané Božie milosrdenstvo, koľko tam je, tak to je proste, to je bájka. To je proste k skrzeniu. A je to logické, lebo je najkrajším dielom milosrdenstva, najviac mier milosrdenstva, dokonca ja tvrdím, že to, ako sa prejavilo na jej milosrdenstvo, je viac ako všetci svetci dokopy. Ako všetci vyvolení dokopy, je Mária stále oveľa viac. Oveľa viac ako všetci vyvolení. Lebo tá miera nepoškvrneného srdca je tak niečo brilantné, čiže toho milosrdenstva musí byť tak niečo enormné, že to my nevieme pochopiť, my poškvrnení, my hlupáci, debili, to nevieme pochopiť. Lebo my sme strašne sprostí, hlúpi, lebo sme poškvrnení. Toto z nás robí strašne sprostých oproti Márii. Hej, my sme fakt hlúpi. Lebo to robí poškvrnenosť, toto robí, ja teraz porovnávam, aj k démonom sme strašne hlúpi, ale k Márii to už ani nehovorím. To už sa nedá ani povedať. Tá prevyššie ešte aj démonov, hej, to sú múdrosťou. On je nad nimi, preto ich ona môže zničiť, pretože je nepoškvrnená. Oni sú inteligentní, nás neskutočne prevyšujú, ale Mária to prevyšuje. A ona to prevyšuje preto milosrdenstvo. Hej, to ona nesie neskutočne. A hovorím preto, dostať sa akože, keď sú ľudia duchovní, že majú živú vieru, a proste tom idú a sú tom slobodní a sú v tom takí akože nevyhranení, lebo vyhranení ľudia, že som iba toto. Vyhranení ľudia majú vždy problém. Oni sú vyhranení. Ja som toho, ja som Pavlov, ja som Kéfasov, ja som... To sú vyhranení ľudia, hej. Na Slovensku je vyhranená viera. Teraz som to čítal taký veľmi dobrý článok, ale nechcem sa v tom zamotať teraz, hej. My sme na Slovensku väčšinou vyhranení. Ale keď sú takí free, slobodní, a príde napríklad do Medžugorje, je ti tam na spoveď, tak tá spoveď má účinky na desiatu oproti tomu, ako tu. Aj viac. Pre Máriu. Pre jej milosrdenstvo, ktoré tam dáva. Verte alebo neverte. Proste je to tak. Ja vám to neviem dokázať. Skúste, choďte a presvedčte sa. Je tu sa dá iba presvedčiť. Z vlastnej skúsenosti to hovorím, hej. Že keď človek duchovný, alebo však neduchovný, to nezažije, neduchovný len trošku. Ale aj tento, možno mňa to šmrcne aj jeho. Ale keď ste duchovní a tam prídete, a sa tam spovedať, a tá spovedia ale musí byť akože fakt, akože... A sa spovedáte dobre, hej, spovedáte sa takto, sa spovedáte nie takto, ale takto, s otvoreným srdcom, tak proste tie miery milosrdenstva, ktoré naberete skrze to je, mám dojem, že nielen do srdca, ale ešte okolo. Že spovedou dobrou, na dobrom mieste, v dobrom čase, naberete miery milosrdenstva ešte aj takto. Lebo sú omilostené miesta, to je učenie cirkvi. Omilostené časy aj miesta, hej. Sú omilostené miesta. A kde chodí Mária, tak to je pre mňa jedno z najviac omilostených miest, ktoré môže byť. Je viac ako svetci. Ja nechcem byť proti Patrovi Piovi, alebo proti... Ale som raz na púti, že Pater Pio, a potom sme prišli povedať nikdy na Mariánskom, a si hovorím, taký obrovský rozdiel. Ale to nechcem porovnávať. Hej. To sa nedá porovnávať však, hej, že nejaká vyvolená duša a Mária. To je neporovnateľné, som nikdy neporovnával. To sa nedá. Duchovný svet sa neporovnáva. To sa ani neporovnáva, ale ako omilostené miesta sú pre mňa tie, kde je Mária. Ja nemám nič proti svetcom, ktorí neznili. Ja nemám nič proti... Je to všetko fajn, je to všetko výborné, krásne. No ale Mária, viete. Prečo by som nešiel viac si dopriať, keď si môžem, rozumiete? Prečo by som si nešiel zobrať toľko? Prečo by som si mal zobrať toľko, keď si môžem zobrať toľko? A kde bude toľko? Tam, kde bude Mária. A bude tam toľko. Kde bude Máriou omilostené miesto, tak tam toho bude strašne veľa a tam bude strašne veľa milosrdenstva. A to milosrdenstvo, ak budeme preto otvorení a duchovní, tak nás môže takto. Ja nehovorím, že sa časom to milosrdenstvo, keby ono sa keby potom tak zmenšuje v tom svete. Lebo ten bežný svet je strašne taký, by som to povedal, neduchovný. Slabý na duchovno. Čiže ono sa vám to tak stráca potom už. Stráca. Že zase si podali, zase tam chcem ísť. Keď sa také lietadlo, príde tam na spoveď, zase to nabere človek, vráti sa sem, keby sa tak nejako dalo, hej, tak chodím tam na spoveď. To prakticky nemôžem, aby sa tak... Alebo sa tu stráca strašne, hej, tu príde sem a tak scucne niečo. Ja neviem čo, atmosféra to scucáva. Atmosféra je neduchovná, alebo si neduchovná atmosféra, no tak to vás sa tak nejako trhá, alebo ja neviem, čo to je, prečo to ide preč. Nie preto, že robíte niečo zlé, ale už to tak ide, hej. A tak my sme, preto hovorím, že to není jednoduché, ako nadobúda to Božie milosrdenstvo, lebo ono si to niekedy vyžaduje kilometre cestovať. Úplne vážne. Čiže niekedy ani lacné. Úplne vážne. Ja nehovorím, že tuto vás nezasiahne Božie milosrdenstvo, že vám to Boh neodpustí, to som nepovedal. Ja som povedal, že keď si byť robotníkom,
na jeho žatve, že čo všetko si to vyžaduje. Že keď chceme mať milosrdenstvo viac, tak to už chce naozaj, podľa mňa, aj spolupracovať s Máriou tam, kde je veľmi aktuálna. Tam, kde je aktuálna. Ja neviem, že ona tu v kostole nemôže byť aktuálna. Ale pre omilostené miesto, pre omilostené neviem čo, je aktuálna. A tam si chodiť nabrať veci je pre mňa... Že áno. Že áno. Samozrejme, že však má isté možnosti, aj niečo môže. Ale vždy sa aspoň nejako dá. Ja nehovorím, že iba tam je Mária. Ja som povedal, jeden z možností tých svet, ktorý ste objavili Márii, môže byť strašne veľa na svete, po svete, ktoré ja neviem, že existujú, ale dobre, a človek sa tam môže chodiť naberať. Podľa mňa aj na svet, do svetej zemi. Hej, keď som bol v Nazarete, tam to bolo neskutočne cítiť Máriu, ten marianský aspekt. Hej, ježišovský, ale tam je Mária, v Nazarete. Mám fotku dodnes, ja nemám už to mobil, mám iný mobil, ale som si potom to pozadie hneď dal, lebo tam bolo toľko toho milosrdenstva. Zase toľko milosrdenstva tam v Nazarete, v tom chráme. Oni si, čo tu je také? A iné to bolo ako napríklad, keď ste boli, ja neviem, okolo Genezaretského jazera a tam to bolo tiež veľmi silno duchovné. Ale v Nazarete to bolo tak Máriou, tým Božím milosrdenstvom, ktorá je strašne neskutočne nejako tak nasiaknuté, hej? Tak, že sa vám tam chcelo ísť na spoveď. Tak si naspovedal, je tam veľa milosrdenstva, viete. A spovedil sa vám dopuje to milosrdenstvo. A ešte keď ste v milostivom čase alebo na milostivom mieste a tam idete, tak sa to takto zväčšuje. To sa tak deje. Vždy tu boli v cirkvi púte. To nie, že sa teraz vymyslel. Dokonca to nebola sranda, že keď urobili niekedy ťažké hriechy, napríklad, neviem, cudzoložili, tak museli ísť na púť do svätej zeme. To malo čosi do seba. To, že im to bolo fakt odpustené dostatočne. Nám sú zo strany Boha. Ale to púčov a tým všetkým, ja si myslím, že to malo čosi do seba. Nehovorím, že to tak dneska má byť robené z praktického hľadiska. Ale ono to nebol len taký nejaký cirkevný oný úlet, že pôjdeš teraz putovať do svätej zeme za to, že si cudzoložil alebo neviem, čo urobil. To malo zmysel, že budú ti odpustený trest, hriech aj vina. Budeš dostatočne omilostený. To malo taký zmysel. Lebo viete, my aj povieme, nám to Boh odpustí, ale ja si myslím, my dnes pracujeme dostatočne na tom, aby to tak bolo nám dostatočne sňaté. Ja si myslím, že toto my máme problém. Preto nám nie je dostatočne odpustené. Niekedy to cirkev naozaj robila takými pokániami, ktoré boli akože adekvátne tomu. Nie je zmysel len také, že pomodli sa teraz 120 očenášov, lebo to je nejaká miera. Nie. Že pôjdeš na omilostené miesto, lebo tvoj hriech si zaslúži až toľko milosrdenstva. To malo takýto zmysel, ono to malo zmysel. To nebolo nezmyselné. Prečo sú púte dobré? Prečo sú púte veľmi dobré? Ja nehovorím, že Medžugorje, svätá zem, hej, to také, čo ja poznám, ale ja neviem, kde všade. No Mária bola vo x miestach, hej, sveta, kde ste možno vyboli a proste chodíte sa tam omilosťovať, aby milosrdenstvo tu, ale aby ešte tak to nabralo. Hej, potom človek síce príde domov a ono to tak mizí, človek zase túži, že kde pôjdem, strašne rýchlo to mizí. Hej, že kde sa dať, ja som sa normálne rozumiem, že sa idem zabalzamovať, aby mi to nezmizlo, ale nenašiel som balzam, ktorý by mi to zabalzamoval, rozumiete? Keď som sa vrátil, ja som hľadal, že jak sa obaliť, kde sa dať, aby človek proste jednoducho sa nevyparilo. Lebo už viete, že všaká skúsenosť, že časom tak, ale si taký, akože chcete, ale si tak viac vystavený tým vlkom. Neviete sa tomu tak, nie je to také jednoduché s tými vlkmi, je to oveľa ťažšie. To sú prejavy Božieho milosrdenstva, ktoré idú, hovorím, veľmi ďaleko a vyžadujú si investíciu a naozaj si vyžadujú investíciu až tých púti. Hej, tie púte sú veľmi dobré pre milosrdenstvo. Nemusia to byť marianské, môže to byť nejako Ježiš cez svetcov a tak ďalej, možno ste vy v tom objavili. Ja vám to nejdem brať, ak ste objavili v nejakom svetom, zase cez to Ježišovo srdce mohli ste to inak objaviť. Ja som to tej Márii objavil, no, tak preto o tom hovorím, hej, že to cez to ide, lebo tam to je neskutočné, koľko sa tam dá. A takto. Ale že takto. A spoveď, keď ste proste duchovný, otvorený, tak takto to tam proste ide. Hej, že ako keby, že rýchlo, kvalitne, mocne, silne a neskutočne. Hej, lebo tá Márina krajina proste takto zaberie. My tu sa modlíme k Márii ružence, hej, tu je dobrá duchovnosť k Márii, asi najlepšia, nič tu tak není uctievané ako Mária, myslím si, v našej farnosti na Hornej Nitre, čo je výborné, zasvedcujeme to cez to Fatimské, čo je vynikajúce. Ono v podstate tá Mária, viete, ona aj chcela, všimnite si,
že ona v podstate aj chcela uchrániť od svetových vojen, od druhej. Fatima bola o tom. A ona mala na to. Ona mala na to, ona keď prišla, tak ona chcela dať toľko milosrdenstvo aj dala. Ona mala na to, že ona ten svet uchrání od vojny. Ona mala toľko na to, ona mala na to. Chápete? Len my sme s tým nespolupracovali. To je tá naša spolupráca. To stále hovorím, že darmo tá Mária príde, darmo sa vám tu rozleje všetko, Ježiš na kríži, keď my s tým nespolupracujeme. Ona na to má. To je milosrdenstvo, že ona dokáže proste vojnu, kde zomrie milióny, budú mŕtvych, ako keby zastaviť tým, čo nesie. Ale tým, čo nesie, musíme sa do toho obliecť. Museli by sa do toho ľudia obliecť, museli by sa viacerí obliecť. To nie je, že sa nejakí vizionári oblečú, hej, že sa nejaká František Hyacinta do toho oblečí a teraz to už bude fungovať. To tak nefunguje. Oni to len nejakým spôsobom chcú o tom hovoriť. Oni sú len tako keby takým tým potrubím toho. Ale musia sa do toho obliecť viacerí. To nie je o nejakých svätých Hyacinte Františkovi. To je o veriacich. Či veriaci budú mať tú vieru, či sa veriaci do toho oblečú. To je o nich, to je o nás. To je o nás. My keď sa oblečíme do milosrdenstva, bratia a sestry, keby sme sa tu my, iba čo chodíme do kostola, oblekli do milosrdenstva, tak právnici žijú ako v ráji. Tak právnici žijú ako v ráji, sa to zmení na krajinu tak, že to bolo neskutočné. Lebo to by proste sálalo, hej, to sála, to ide, to by sa šírilo, to by proste zaplavovalo tú krajinu, to vám potom zaplaví, hej, zaplaví. Hovorím, je krásne, že zasvedcujeme Pane Mári, ako má to nejaký účinok, určite má, je to obrovsky dobré. Ja tomu verím, že dá sa tomu nejakým spôsobom predísť nejakým veciam zlým, alebo dá sa vyťahnuť od zlých vecí, že to má dva momenty, čo robí Božie milosrdenstvo. Buď nás vyťahuje zo zlých vecí, alebo nás chráni od zlých vecí. To sú dve dobré, toto robí milosrdenstvo. Nie len, že mi odpustí, ale ma aj ochráni, aby som sa do ničoho nezamotal, aby som do ničoho neupadol, aby som sa nikde nesklzol. Nehovorím, že sa z toho nedá dostať. Ale prečo by som mal sa prepadnúť do nejakej priepasti, keď nemusím? Rozumiete, prečo by som sa nemal nechať ochrániť, keď to existuje, aby som sa od toho ochránil? Existuje, no len keď nie, tak ma tam prepadne, no dobre, tak ma bude vyťahovať. Len to bude zase investícia, čas, ktorý som mohol inak investovať. Som mohol byť robotníkom. Nie, mňa teraz musia vyťahovať to milosrdenstvo. OK, tak keď ťa treba vyťahovať, tak ťa treba vyťahovať. Asi milosrdenstvo není také, že by vám to vyčítalo, ono vás bude vyťahovať, keď vás treba vyťahovať. Ono bude robiť s vami to, čo treba. Nie to, čo by možno už bolo treba na zemi, alebo čo by bolo treba pre rodinu, alebo čo by bolo treba pre pravenec, alebo čo by to bolo pre Hornú Nitru. Hej? A že už by možno bolo treba, aby tu bolo viac milosrdenstva a ešte teba treba vyťahovať. OK, tak ono to bude robiť. Aby si sa mohol stať nakoniec tým, aby sa mohla stať nakoniec tým robotníkom na tej žatve. A toto je tá žatva, že ono je to obrovské, hej, to pole svet je obrovský, tie potreby sú neskutočné. Tých ľudí to je masa, hej, to je to masové. Koľko tých ľudí je, hej, tak vo svete a tak ďalej. A teraz, koľko tých robotníkov, no. Že koľko sa tak necháme najať, hej, že koľko tak investujeme do toho, koľko tak bádame, skúmame, hľadáme, otvárame sa pre to. Spolupracujeme, otvára sa nám to. Ono keby ma hľadal, nám sa to otvorí. Pretože to sa nám otvorí. To sa otvorí tomu, kto to skutočne hľadá. Kto má naozaj tam srdce, to sa otvorí. To sa omilostí. To nie, že sa niekomu dá, niekomu nedá. Viete, keď to tak falošne hľadám, keď to je falošne, tak sa mi to neotvorí, bo taká falošnosť je vo mne. Ale keď je vo mne tá úprimnosť, keď je to úprimné srdce, hej, ako sme čítali v pondelok na Anielov strážnych, o tom detskom srdci, keď je také, neexistuje, aby sa to neotvorilo. Neexistuje, aby ma to neomilstilo. Neexistuje, aby som nezažil ešte tie väčšie miery, že to bude rásť. Sice ono to bude aj ubúdať, a ono to niekedy môže potom aj v srdci ubúdať, lebo keď mi to viac ubúdne, to milosrdenstvo, som viac vystavený nebezpečenstvu tým vlkom. A tie vlky si ma môžu dohryzť, no tak budem musieť zase omilosťovať to dohryzené srdce. Hej, ono je to aj trošku o tom, že či budem v živote mať stále ja so sebou trpezlivosť s tým pracovať. Či sa mi ešte stále bude chcieť. Lebo ja si to môžem zažiť enormné veci, ale ja zistím, že ono to není, že ja to nadobudnem a to už ostane. Ono je to o tom, že ja to nadobudnem, ja pôjdem robiť dobré veci, rýchlo mi to zmizne, pôjdem robiť dobré veci, dohľadá mi to srdce, bude mať ešte chuť spolupracovať s Božím milosrdenstvom. Bude mať ešte chuť. Alebo už nebude mať. Alebo už mi to už bude dlho. Alebo mi to už bude veľa. Hej? Že už mi to bude veľa, že už nie. Už mi je to dlho, už mi je to veľa, ja už nebudem investovať. Takýto zmení máme na to trpezlivosť. Hej, všetko možné, len už nie odpúšťať. Hej? Nie odpustiť. Tam niekedy môže človek byť, už nemám vernosť. Lebo to Božie milosrdenstvo bude mať vernosť, že ešte bude pre mňa, aby bolo.
A ja som nemusel, že idem robiť zlé veci. Ja som mohol robiť dobré veci. Ja som sa mohol tak dostať. To niekedy tak je, lebo ten diabol, tá jeho múdrosť je neskutočná. Ale či ja budem mať stále ešte tú ochotu ísť si po to Božie milosrdenstvo možno aj k Márii. Budem mať tú ochotu? Alebo nebudem? Je to o tom. To bude o tom. O tomto sú duše aj spasené alebo nezatratené. O tomto to je, hej. Či ja do toho pôjdem alebo nepôjdem. Či mi to bude dlho alebo nie, viete. No to umína, ja to nechcem, mám svoj svet. Dobre, tak si ho žij. Tak si žij ten svoj svet. Ale sú tí, ktorí chcú byť spasení, ktorí chcú ísť do toho, hej. Tak nech tí idú. A keď nechceš, tak si nechoď. Tak buď zatratený. Môžeš prísť do kostola, to neznamená, že budeš zatratený. Keď ty sa spasený budeš potom, keď to budeš chcieť. Keď to pochopíš, keď si to zoberieš, keď tomu uveríš, keď to budeš investovať. Nie keď si prišiel do kostola, to nie je spása za to, že si prišiel do kostola. Za to, že si uveril Božie milosrdenstvo. Za to budeš spasený. Amen. Bratia, sestry, naozaj to platí, že každou svetou spovedou si môžeme dať dobrý dúšok Božieho milosrdenstva, ktorý si môžeme vychutnať. Proste je to vždy kvalita, je to nejaký dúšok, ktorý si dáme a je to fajn. Ak si to doprajeme s tým otvoreným srdcom v tom duchu svetom, alebo nie ako ešte nastavený, že to proste tak fajn padne nám. Ale ak si v milostivom čase, a my žijeme v milostivom čase, stále milostivý čas, prídeme na milostivé miesto a tam si dáme ešte dúšok skrze svetú spoveď Božieho milosrdenstva, tak to je kvalita. Ako ja pôjdem do tej svätej zeme, aký by neviem čo, pretože milostivý čas, milostivé miesto to tam a teraz si tam dať ešte svetú spoveď, mne to proste za to stojí. Mne to stojí za ten dúšok. Keď sa potom možno aj vypariť časom, ale ten dúšok, to je tá kvalita, hej. Tú kvalitu si dopriať na tejto zemi, tú kvalitu Božieho milosrdenstva. Čo tu najkvalitnejšie, hej, lebo každá svätá spoveď je kvalitné Božie milosrdenstvo. Ale vždy vám bude zohrávať ešte aj viacej faktorov. Či to bude milostivý čas, milostivé miesto, to vám bude vždy zohrávať faktory a zohráva to faktory. A tie marianské miesta, alebo Márine krajiny sú pre mňa krajiny Božieho milosrdenstva. Veľmi rád tam chodím dať si dúšok milosrdenstva. Je úplne si tak proste opojiť tým milosrdenstvom, to až opojí to milosrdenstvo a tak narastie. Ja viem, že človek príde do toho stereotypného života a vám to niekde mizí, jej. Človek by každý druhý týždeň potreboval si dať dúšok takého milosrdenstva, ale vďaka Bohu, že sa dá aspoň raz za čas. Takže nechcem vás akože umelo pozývať na nejaké púte, ale viete, ja nechcem byť egoista, že ja si budem chodiť vychutnávať. Ja to preto hovorím, aby sme sa vyšli vychutnať, je? Aby sme tu len, nielen tak, dobre, dávam si takýto dúšok. Poďme si dopriať veci dúšok. Ja viem, že to stojí investíciu, či peňazí, či energie, či času, či zdravia. Bratia, sestry, áno, veď preto je aj ten dúšok taký kvalitný, lebo niečo aj stojí ten dúšok. To nikto nehovorí, že to je len tak, že my do toho nemôžeme. To je tá naša spolupráca, hej, že investujem do toho peniaze, čas, energiu, a neviem, to je tá moja spolupráca, že nechám doma celú rodinu, alebo neviem čo, alebo nechám, však sa postarajú niekoho starého, chorého a verím tomu, že to bude tak dobre. Veď to je o tom, to je tá zase viera. A preto to funguje, lebo aj nechám, aj verím, a idem a dám si kvalitný dúšok. Odporúčam v tomto čase každému kvalitný dúšok Božieho milosrdenstva. To neznamená, že tento mesiac, znamená to teraz nejako aj ďalšie mesiace, bratia a sestry. Doprajme si naozaj, je z čoho si dávať. Hej, nebojme sa. Nebojme sa ísť aj na tie posvetné miesta alebo miesta poznačené Máriou. Sú silné, hej, sú silné. Je veľmi dobrý čas na to, aby sme z týchto miestach si vychutnali naozaj tie až krajiny Božieho milosrdenstva. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý.